Od stredy 1. mája začína cyklobusová sezóna. Obľúbená linka bude počas sviatkov a víkendov opäť prepravovať cestujúcich a ich bicykle. Cyklobus tento rok premáva do Gabčíkova. Odchádza od autobusovej zastávky oproti Dunajsko-Stredskej radnice a zastaví sa aj pri vchode do kempingu termálneho kúpaliska. Tento raz bude jeho konečná zastávka pri reštaurácii Nimrod v Gabčíkove. Špeciálny autobus bude z nášho mesta odchádzať vždy o 9. a 13. hodine so spätným odchodom do Dunajskej Stredy o 12.30 a 18.30. V závislosti od voľných miest cestovať ním môžu aj turisti na kolieskových korčuliach a peší turisti. Každá osoba si môže so sebou vziať najviac jednu príručnú batožinu rozmerov 50 x 30 x 20 cm. Z mesta Gabčíkovo je dostupných niekoľko cyklotrás a peší turisti môžu spoznávať prírodný svet Žitného ostrova. Záujemcovia môžu navštíviť aj infocentrum vodného diela Gabčíkovo. Linka, prevádzkovaná spoločnosťou SAD Dunajská Streda, bude podľa plánov premávať do 15. septembra. Krajská organizácia cestovného ruchu Trnavský kraj na webovej stránke uvedenej na obrazovke už čoskoro ponúkne možnosť rezervácie miest na sedenie.